Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole otázky. Ne. Čo je to? Doslova to, čo. To O má viacej významov a jeden z tých významov je aj to. Kde sú oni? Onlar. Onlar. Mohlo by byť nerede, mohlo by byť neredeler. Skúsim, či stačí len to nerede. Nerede. To nerede sa často číta ako nerde. Toto ečko tam sa vynecháva. Môže to byť, a druhá možnosť, onlar neredeler, alebo nerdeler. Nasl. Ako? Slovičko známe z výrazu naslsin. Ako sa máš? Tento raz to bude iba ako. Kto je to? Alebo kto je tamto? Opäť to O. O. O kým? Kým? Küçük kedim nerede? Küçük. Küçük. Kedim. Kedim. Nerede? Nerede? Malá moja mačka kde? Kde je moja malá mačka? O kim? Kto je to? Alebo kto je tam? Vyskúšame to it. Tu máme tu druhú možnosť, kto je tam. Kaplumbağa kimin? Korytnačka. Kaplumbağa. Kimin. Kimin. Kim je kto? Kimin. Čia je to korytnačka? Nasıl? To sme už mali. Ako? Hayır. Neden? Nie. Prečo? Kde si? Kde je nerede? A si nerede syn. Na toto mám pripravené video. Kde si nerede syn? Alebo nerdesin. Teraz tu nemám výslovnosť. Výslovnosť uvidíme vo filme. Kto som? To je kým a kto som kýmim. Perfektne.